Trafený Naď so Šimečkom zagágali. Takže štát najprv predá starú muníciu za smiešné peniaze súkromníkovi. Potom to od nich Naď nakúpi späť za šialené peniaze a obratom to pošle celé na Ukrajinu. A ešte si celý tento kšeft nechá preplatiť z európskych peňazí. V hre je podozrenie zo sprenevery miliónov eur. Takže páni z opozície, aká politická objednávka? Veď to prešetruje nezávislá Európska prokuratúra, ktorá nemá s vašou prokuratúrou nič spoločné. Toto nie je vážne podozrenie. To, keď Naď sa tu ide hrať na obed, arogantný Naď, ktorý nechá Slovensko s holým zadkom a pošle na Ukrajinu zbrane za 700 miliónov eur? Nie, to je ukážka fungovania celej Matovičovej a Hegerovej koalície. Diletanti a pokrytci. A pán Šeliga, keď Európska prokuratúra preveruje PPA, to je tá najlepšia prokuratúra na svete. Ale keď vyšetrujú Naďa, tak to už je politická objednávka. Však, pán Šimečka, a vy čo nadovšetko milujete a chválite Európsku úniu, to ako skutočne vážne tvrdíte, že Európska prokuratúra kriminalizuje slovenskú opozíciu? Nebuďte smiešni. Krásny obraz našej opozície. Hejtovať vládu za každých okolností. Škodiť vláde Slovenskej republiky. Ale keď vyšetrovanie Európskou prokuratúrou sa týka zrazu je to politická objednávka. Lebo veď Naď len pomáhal Ukrajine. No to určite. Uvedomme si, komu skutočne pomáhal. Ďakujem pekne za pozornosť.